Ahojte, ahoj Boris. Toto video je hlavne venované pre teba. Na začiatok by som sa chcela vyjadriť k videu, ktoré koluje po sociálnych sieťach, kde ma znova verejne urážaš, kde ma ponižuješ. Ako postupuje kauza s Ferusovou? Kauza s Ferusovou už ma nezaujíma. Dal som dôkazy, je trestné oznámenie na nich. Budú musieť veľmi vysvetľovať. Vidíte, slečna Ferusová bola bez koruny a zrazu ma ukazuje na videu, aké má nové bývanie, kde má stolík na malovátka, kde bude mať šatník. Zrazu dostala ten bytík, že? A ruka hore na Mykonose a rozpráva tam, koľko tu nastoja drinky, 30 € jeden a jak si ide žije. Doteraz bez koruny a zrazu ruka. Za 30 €, ale ja idem z domu, vodka time. Hore, čiže už dostala dobrý balík od Zora. Keď to robia chudobní ľudia na Mykonose, majú vodku v taške. Ja v tomto videu nemám zámer ťa ponižovať pred ostatnými, pred verejnosťou, pretože som není tak vychovaná. Jediný krát v živote, kedy ti dávam za pravdu, je to práve teraz. A to tým, že si ma nazval hlúpou a mal si pravdu, pretože ja som verila, že ti odovzdám seba, že odovzdám lásku našim deťom, po ktorých si tak veľmi túžil a chcel si, aby som bola tvoja posledná mamina. To vieš, ako to bolo? Aby som podstúpila interrupciu. Prvýkrát to bolo v apríli, druhýkrát to bolo v decembri. Z mojej strany, čo sa týka tvojich ex-partneriek, to bolo psychické, pretože viem, že v minulosti na to doplatili tvoje partnerky aj fyzicky, čo je verejne známe. A je mi naozaj ľúto. Fyzicky napadnúť ženu je pre chlapa to najväčšie dno. Ak teda ideš mňa ponižovať s mojou inteligenciou, ja sa nedám na tvoju úroveň, nebudem dopodrobná otvárať tému diplomová práca a taktiež si dopodrobná nepovieme o havárii počas zákazu vychádzania, že si šiel do lekárne pre lieky. Toto môžem vyvratiť hneď. Pamätám si, keď sme ležali v posteli, začali baviť o téme tvojej havárii. Ja som sa ťa následne spýtala, že prečo si povedal, že si šiel do lekárne. Jeho odpoveď k tomu bola: Zlato, nevedel som si nič rýchlo vymyslieť. Čomu už aj verím, pretože tie fakty, ktoré ty dávaš von každý deň iné, sedí, že si dokázal vymysleť asi len verziu, že si šiel do lekárne. Ďalšia téma, ktorú chcem otvoriť, je veľmi smiešná, takže konečne sú tu dni, kedy sa ja usmievam a smejem. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky dáva médiám dezinformácie. Tak ty si tvrdil, že v tom apríli si mi dal na Beyoncé lístok. Hej? Na koncert Beyoncé. Ideme googliť. Jedna rada pre teba. Neviem, kto ti pomáha s tým, ako sa máš vyjadrovať, ale nájdi niekoho iného. Renaissance album od Beyoncé vyšiel 29. júl 2022. Tuto to môžete vidieť. Turné začalo 10. mája 2023. Zvláštne, že som o tebe nevedela, že vieš predvídať veci. Dezinformácie, takto hlúpo vymyslené, neviem, či by mal byť v tom parlamente, ale to už mňa nezaujíma. Mňa zaujíma to, čo si mi dokázal v živote spraviť. Lístky Beyoncé by som uzavrela tým, že ty sám vieš, na čo si mi posielal ten dátum, kedy Beyoncé nemala ani tour, ani album ešte vonku. Ja som myslela, že naozaj nejakú hrdosť v sebe máš a že trocha sa pochlapíš, namiesto toho ma ponižovať. Aj keď nechápem prečo, lebo viem, že som to teba nezaslúžila. Ďalšia téma, ku ktorej mám to potvrdené od tvojej dcery, si priniesla kamarátku k vám domov, Boris. Asi už budeš vedieť, o čom začnem rozprávať. A práve
Keď tvoja dcera zaspala, jej kamarátka išla za tebou hore. Jej vlastný otec spal s jej kamarátkou, kým ona zaspala. U vás doma. Boris, verejne si sa smial, že ja už mám starožitnosti, keď nemám živú korunu. Zvláštne ponižovať týmto spôsobom ženu, s ktorou si sa cítila ako so žiadnou inou. Tak, idem vyvrátiť ďalšie tvoje klamstvo. Je známe, že starožitnosti, ktoré máme 30 rokov, ako napríklad brnenia, o ktorých rozprávaš tak často, že asi aj tvojej priateľke, ale neviem, ktorá dneska o teba bude spať. Známe o mojom ocinovi a mojej zosnulej babinke, že sú zberatelia starožitností. Tak, ja som šla do Nitry, aby som ti ukázala a začneme, je to hrozne ťažké, začneme týmto. Idem vyvrátiť to, ako si ma vysmial. Tu mám ďalší obraz, mám sošky, mám toho tu fakt veľa. A tomuto sa hovorí umenie. Dám fotku, čo máš ty doma. Máš tam svojich 16 alebo 17 detí, teda 10, pardon. Vieme, že ich je viacej, Boris. To, že každý deň meníš, raz som tehotná s tebou, potom som tehotná so svojím ex. K tomuto sa chcem vyjadriť v krátkosti. Vždy, keď som bola s Borisom, som nemala priateľa. Čo znamená, že my sme sa rozišli, potom sme sa schádzali, rozišli. Čo ty ako otec, okrem toho, že bežné, že možno aj viac kamarátiek svojich dcer skončilo u teba v posteli, vieš všetky mená svojich detí? Ja si myslím, že nie. Nechápem, na čo robí deti, na čo chce oplodňovať a písať žene, že s ňou chce byť vo vzťahu, že chce, aby som u ňou bývala. Čo ma mrzí voči tvojej osobe, že náš príbeh si nazval antikampaň. Vec, ktorá mňa bude sprevádzať celý život. To, že ty nemáš žiadne city a všetko podobné som pochopila. Mňa toto bude sprevádzať do konca života. Čo si mi ty spôsobil? Nie raz, ale 2-krát. Ja som to tak ľutovala, že fakt jediné, čo som chcela, ukončiť svoj vlastný život. Aby som sa netrápila kvôli tebe, kvôli tomu, čo mi bolo spôsobené. A viem, že som si to nezaslúžila od človeka ako si ty. Som sa vyjadriť aj k Zorovi Kolárovi, pretože mi príde, ako by Boris vlastne toto celý náš príbeh zakryl tým, že možno má nejaký komplex voči Zorovi, ja netuším, absolútne netuším, to sú veci, do ktorých sa ja nechcem starať. On, potom ako som mu povedala, čo všetko mi bolo spôsobené a idem bojovať sama za seba a chcem dokázať ľuďom, kto je naozaj Boris Kolár. On keď to počul, povedal mi takisto ako môj ocino, tak silné dievča som už dlho nevidel. Chcem určite Zora zastať, je v tom, že tento príbeh nie je ani o mne, Boris, ani o tebe. Tento príbeh je o ňom. Človeku, ktorý s ním nemá absolútne nič spoločné. Tento príbeh je o nás dvoch. Ale ty potrebuješ všetko skrývať za niekoho iného. Čo ma mrzí, pretože si chlap a postaviť sa jednej veci a priznať si chyby. Boris, ja mám 22 rokov a ja som si priznala to, už len to, že som 2 roky paktovala s tebou a v mojich správach okrem zlatokopiek nenájdete momentálne nič. Raz a navždy, čomu by som sa chcela vyjadriť, je to, neťahajte nikto do toho antikampaň, peniaze, ale skúste naozaj vnímať príbeh, ktorý sa stal dievčaťu, ktorý spôsobil hlavne Boris Kolár a bola tam aj moja chyba, pretože som počula chlapa, ktorého som bohužiaľ ľúbila. Netajím sa tým, ani sa tým tajiť nebudem, prečo by som mala. Bol úspešný, vedel byť občas pozorný, keď teda počúvala, nebol na TikToku. A ešte k Zorovi.
On je natoľko inteligentný, že on mi nedával žiadne psychické nátlaky, lebo vie, ako sa správať asi, že niektorá si niečo takéto prežije. Ale to je zase asi o tej výchove by som skôr povedala. Tvoja ex-priateľka bola napadnutá. Dnes to už nikto nerieši. Preto som išla takto neskoro. Aby som to riešila až do konca a každý vedel, kto si. Na záver ti chcem povedať, že ti ušla pointa celého nášho príbehu. Čo som začala, je to video, ktoré som už pridala. A teraz dám presný výrok. Ktokoľvek siahne rukou na moje deti, alebo ohrozí zdravie, alebo život mojich detí, zachovám sa rovnako. Boris, ty by si robil všetko preto, ale len aby si ochránil seba. Egoista, ktorý myslí na seba, na nikoho iného. Všetko chceš iba vo svoj prospech. Poslednú vec, ktorú by som chcela dodať, je tá, že mám pochopenie pre všetky ženy, ktoré verejne ponižuješ. Boris, my nie sme zlé. My sme naivné. Veríme tvojim klamstvám, pretože klamať vieš. Tebe prešli všetko ti prešlo doteraz. Čo tak sa zamyslieť nad tým, kto naozaj si, aký si človek a skúsa cítiť do tých žien. Verím tomu, že keď ja ako 22-ročná som sa tomuto vedela postaviť bez žiadnych peňazí, iba náš príbeh, neriešte nejakého toho organizovaná zločinecká, neriešte peniaze, riešte príbeh, je veľmi veľa manipulátorov. Ale ty si král manipulátorov. Preto ti neprajem nič zlé, len dúfam, že raz v živote budeš cítiť bolesť, ktorú cítim ja a budem ju cítiť celý život. Nechcem vás stále zaťažovať tým istým, ale chápte aj mňa. Chápte to, že každý deň príde s niečím novým. Teraz to nakoniec sú nové správy, kde píšem, že vlastne ja som potratila, preto mám všetky dôkazy od gynekologičky, preto mi poslala na tie potraty. Myslela som si, že silný príbeh je viac ako peniaze, ale Slovensko. Preto, Boris, zamysli sa, kto si, skús sa cítiť aj do niekoho iného, nielen do seba a skús pochopiť, že mne si zničil život. Vyčítam si to každý deň a stále sa neznášam, ale som silná. A keď hovorím, že idem bojovať, budem bojovať. Nech to stojí čokoľvek. Ďakujem krásne za pozornosť, prajem vám pekný deň.